Čaute ľudia, moje meno je Dolken a ja vás vítam u ďalšieho epického videa. Zase je tu hra Akinator a mám to emotnotor. Dobre, reklamy sú takto. A dneska budeme mať Mona Lisa. Wikipédiu si dáme. Tak. Či ju uhadne. Ja už som to raz skúšala, ju uhádla aj Chucka Norrisa, potom môžeme toto skúsiť, alebo aj Santa Clausa, aj Niall Horan. Počkej, to nie je Swander. No to je jedno. Dobre, a tak, takže dáme si play. A dáme si meno. Si dáme, čo dáme LP01. A rokov si dáme 15. A dáme si Amer. Dobre. Question. Ešte môžem upozorniť, že na zajtra, čo bude 24.12.2013, bude špeciál. A taký bude, že ježiš, ja som celý zakoktený. Že bude to challenge s, môžem povedať meno Markom Repaským a bude to Chubby Bunny. Takže môžete kúkať. A zajtra možno bude aj karaoke party a tak, ale tak už, dobre. Takže, is your character girl? Yes. Reálne existuje? No, už neexistuje, ale probably. Žije v Amerike? Nie. Je charakter reál, však to si sa ma teraz pýtal. Bo tak je. Tak ale není z Biblie, není z mojej rodiny. Skúsim si, toto musím dať do prekladača, ja už som chcel povedať, že žiadne toto, nebudem prekladačovať, nebudem nič dávať do prekladača, tak ale ešte, tak ja mám super, stále nažive, už není nažive, je Európa, počkej, čo je Fínsko, alebo čo ja viem, není v Európe, čo je jedno. Není v Egypte. Shows. Ne. Indonézia. Ježiš, není v Indonézii. Není Indiánka. Čierne vlasy. Tak také trochu. Tak dám toto. Ježiš, není Japonka. Zomrela. Tak toto som preložil, ale je to niečo, že či zomrel, alebo niečo pred 1000 rokmi s mojou sexuálničinou. Má vaša postava už viac ako 1000 rokov mŕtva? Ne. Počkej, kedy? Ne. Počkej, vlastne 1500? Ne. Žije vo vode? Nie. Legendy, mýto, ne. Není. Počkaj, či je nakreslená, alebo čo? A kto? Je vaša postava spojená s farbou art? Toto. Má vlasy, ono. Asian. Charakter zomrela, ono už určite zomrela. Killed humans, čo? Humans, to čo je? Humans. Ľudia. Zabili ju ľudia, čo? Nie. Není v Indii. Či Itália? Čo je, to som nevedel. Young. Toto musím. Young. Mladý. Zomrel ako mladá? Ne. Margaret Molly Brown, ne, nebolo to, môžeme pokračovať. Ale radšej, však už, to je jedno. Charakter žije v 20. century, to čo je? 20. century. 20. Ne, ona bola nejak v 15. či 16. storočí, to nie. Walt Disney, ne, ježiš. Charakter Marie.
čo je? To je, má vaša postava niekedy ženatá, čo ja viem, možno, neviem. Ale možno bola, možno ne. Woman, áno, je pekná žena. Celkom pekná. Takže yes. Famous painting, však to už si sa ma pýtal. Tak ale pre istotu, či to je niečo iné. Au. Má vaša postava objaví vo slávnom obraze, áno. Je blondína. Ukáž si blondiava? Ne, nie si. Ale už sa ma pridala na obraz, takže už si blízko, kámo. Je vaša postava kráľ... Ne. Ne. Arab, ne. Dark. Má tmavé vlasy. No, sú celkom tmavé. Speak Turkish. Ne. Mona Lisa, dobre ty. Dobře ty. No ježiš. Takže ste videli asi môj Skype, takže si ma môžete pridávať všetci, ale... A tak, takže 6 minút, dobre, ešte by sme si mohli jedného dať a ty môžeš ísť papa. No takže koho si dáme, Mona Lisa bola asi dobrá. Koho som chcel dať, Santa Clausa? Keď Akinator. Dám si... Ježiš, reklam. Keď tu nič nie tak, ale... Počkaj, čo si dám? Napríklad... Čo mi navrhuješ, kámo? Nejaké zviera by som mohol dať. No je to nenadí asi. Dám... Nejaký Mináš. No to by mohol nájsť. Počkaj. Nicky Mináš. Nicky Mináš, čau. Narodila sa v Trinidad Tobagu a do New Yorku sa presila už... No dobre, to môže byť. Dobre, ideme ešte raz. Takže si dávame... No. Lolololol. Rokov máme 48, aj keď to už nerátám. Hádam žena. Neviem, ale keď hádam ženy, tak je to lepšie byť... No, dať to. Dobre, je baba. Je reálna. Vieš. Počkaj, spievačka, alebo spievačka, myslím. Áno. Disney Channel. Fú, tak to neviem, či bola na Disney. Tak to dám, neviem. Počkaj, čo? Ne. Dám, neviem. Ne. Ja som dala, neviem, či je blondiava, to je jedno. Počkaj, ona v Amerike, nie? Ona je v New Yorku. No. Asaj, ne. Ne, však ona má, počkaj, 39? Ne, 20, čo ja viem koľko. Není Angličanka, či čo to bolo. Není z Európy, není z Kanady. Spieva v Španielsku, není muslimka. Není Austrália. Nežije v Amerike, ale žila. Áno, je spievačka. Tak toto neviem, sorry. Čo to čo bolo? Počkajte. Nejaký kód. Dobre, toto si dám skopírovať. Tak. Copy. Čo to je vaša postava súčasťou skupiny všetky dievčatá? No to neviem akože, ale asi určite nie. Ježiš, není Indiánka, alebo India, či čo to je. Nič nemá spoločné, spieva v Anglicku, možno, neviem. Áno, je určite 30 rokov stará. Izrael, ne. Make-up. Vie čo používať. Ťažký make-up, no to kto má? Celkom aj make-upu dosť. Aj není z Ruska. Ne, kámoško, sorry bro, ale jedna... Čo to bolo? Yes. Žiadna Číňanka to je. The Avenge, ne. Ježi, ne. Má deti? Nemá deti. Asi originál. Ne. Áno, je žena. Keď je asi dievča, čo som ma to pýtal, tak už... Tak nebude určite chalán. Ne. To 32 otázok a stále nič.
Ne, Latin Amerika, ne. Ne. Čo? Aj. Má vaša postava niekedy ženatá? Nebo, no, možno. No, určite. Nie, v Polsku ne. V Afrika ne. Demi Lovato, moc k tomu neviem. Románia? Nie. Však ona v New Yorku žije, no. Pranks, to čo je? Do pranks. Robiť žarty. No nerobí si žarty. Lebanase, čo? Lebanase. Libanonský, ne, keď neviem čo to je. Určite nejaké slovo. Director, star. Počkejte, to možno, no určite. Body. To neviem. Čo? Má vaša postava mať tetovanie pokrývajúce sa telo? Áno, má nejaké anatóme. No takže... Čo už máš? 44. otázka, kámo. Je čierna? Nie. No tak, taká hnedá, ale nie čierna. Žije v našej krajine? Nie. Rockstar? No, neviem. Ak to není, no je aj herec, takže môžem dať yes. Ne. TV série, no, niekedy. Neviem. Vanessa, ne. Fíle, to akože Nicki Minaj nenájde. Není francúzska. Stačí sa opýtať New York. Nie. No, yes. Nie. Je pekná žena, ale je. Language eyes. Počkaj, páči sa jej z eyes. Hľada? Neviem. Hey, crazy country, neviem. He's every, neviem. Áno, je spevačka, nejaká solo. Dragon's Lake, neviem. Nie. Purpalito, neviem. No, tak určite zo Slovenska. Nehráva hokej. Ne. Rusko, ne. Čína, ne. Punk. Steel. No, rúžové, no to aj má. To môžem dať. Yes. Často, roller. 69 otázka inak. Recorders. Máš sa postava? Vykonáva na koliesku. Ježiš, ne. Gone surgery. Plastik. Plastická operácia. Prešla plastické chirurgia, čo ja viem, tak ale keď je taká, čo ja viem. Ne. Tak akože keď to nedá do 100 otázok, tak už... Tak dáme niekoho iného. Originals, England, Pint, TV show Castle, možno, no neviem. Son, počkej, Son, to už som počul. Syn, ne, má syna určite ne. Multicolor tile, áno. Ne, je to Nicky. No, ešte je možné, že tam mají charakter Som tu späť, ale dobre. Tak akože Debbie, ne. Akože Nicki Minaj to ani není. Not in the list. Meno. Nicki Minaj. Ne! Jo, jebať. Sorry. Bro, reklamka, neviem. No a čo ja viem, už boli aj síce dvaja a tá Nicki Minaj bola aj dlhá, takže ja už by som to aj ukončila. Takže ak sa vám tento diel páčil, nezabudnite to lajknúť, a ak sa vám nepáčil, nezabudnite to dislajknúť, tu niekde dole. Aj like, aj subs. A tak takže sa majte, čaute.